Takže čaute ľudia u môjho kamarátového nového videa a dajte like a odber a začína sa. Ja som ani nevybral zbranie a už ide, no. Už letajú. Dneska hráme Rivals. Rivals hráme dneska. Tak to ste videli ľudia, že on dostal úplný Na klik. začiatku idem na všetky zbranie. Na začiatku idem na všetky zbranie. A počkajte, pozrite, že si vypnú auto. Kde to je? Tu. Počkaj, Nezabuje. nezabijaj ho. Nezabuje. Neviem rád. Ty kokos. Ty vole, aj bez autoshotu ideš bomby. Ja. Ty Nice. Teraz poďme default loadout. Dobre, default. Default. Úplne default. Grenade. A on to asi nechápe, no. No. Ja pomyslím, že začiatočná zbrania, alebo to. Postiha. A taká mám zobral na rokom kraj. Tak tu nemám šancu, no. Aha, už mám jaký. Dobre, nehrám teraz. No dobre. A ja sa Teraz. tam Teraz ja sa respawním. Nemôžem. Takže takto ma musí zabiť. No, ma zabiť teraz. To je úplne mimo hry, ja mu zabijem, ale Čo on ideme teraz? všetké zbranie. Dobre. Tak ja idem random. Ja random ťa bude až potom. to ja som dal random. Čo ja? To je veci. Ideme. Ty vole. No nic, tak môj Kamo, vrab je úplne ten kúk. Gunblade je úplná sračka, kámo. Tak môj vrab je úplne Úplná gejovský, no nebudem klamať. No. Wow. Nie. Spałem. Zober gungavu, ty vole. Samo tak mi úplne spamuje to, no. Tam poviem ľudia. Tak ja som si dal random. No a? Random. A však potom, že bude hrať s random, vy ste fakt mimo. Sorry, to dobro, to už boli. Samo tak toto nie je možné. Toto. Kaká. Počkajte, musím sa Tak rozhodnúť. kámo. To najprv povieš tak a potom tak kámo, tak to je úplná Co legenda. ja? Kamo. Hej, Tu som kámo, hral. teraz ste povedali, že je random, kámo. Povedal random, kamo. Nikto. No nikto, hej, že Kamo, nikto tak nevravil ja. random. Nikto nepovedal random, len ja som išiel random. Však aj predtým a ja, kámo. No dobre, nech tak. Ja sa tam netrafím. Doriky. Come on. Spammer. No dobro, už daj. OK. A to teraz čo berem? To Kámo, Nic, ty špíňaku. toto je brutál. No, co som zrobil za špiňanírnu. Špiňarína. Ty kokos, kámo, tak ja mám aim dneska. Ja tiež, no. Lepší, bro. Úplne mimo mám. Kámo, tak my sme úplne slabí. Ten typek vôbec nevie hrať. Počkajte, teraz bude... Vtedy bolo trošku znižené volume. Musíme to trošku znižiť pre technické dôvody. Opa. Typek tam už spamuje. Už tam spamuje. 50-ka. Zavidíš? No
Dobre. Čo tie 15? Už sa lokli, no. Potom pôjdeme na public. No nic. No, úplne aimbot tu. Fakt nevie jak dneska. Ti ukážem, že neviem. Ale som si Kámo, ťa pýtal. tak paintballku, kámo, tak to je úplne nubak. Máš knife, ty špíďok. Kámo. Dobrá. No dobre, ale už musíme ísť bomby. No nic, ty špíďaku. Teraz to mi ťahne. Kámo, určite nezabudnite zanechať like, video, odber. Kámo. Pre našu snahu stále s kamarátmi vytvárame nové veci. Po noci, takže... Dajte like. To musíš spamovať. No však hej, kámo, to tajne tam spamuje úplne retard. Hejže. No ja? Mám ti tak, hej. Ty Martin. Presne. Kamu? S Zerkom. Môžete ale sledovať na TikToku Zerk. Na tom dobré edity. Hej. Má. Edit tam krásny deň. Ale ako dnes je robil dobrý edit. Dobre, ja si beriem toto. Ako neviem, Tomu Pixel Sniper OG. OGGG. OGGG. Nepávam. Maj silnejší, to si neviem. Tam Martin je tu. Nic. Tak tento Ja, disuj mi. broský zbysuje. Co ti nigga? Kámo, však to nejde. Však nejde. Kámo, pozor na n. Úplne cooked. Toto musíme pripnúť. No nie! Borci sa hrajú na Doda. Úplne do baga to zoberiem. Dobžačinu lau. Sniper, názvo ten, že nesmieš hrať do sniper. Teraz mám vyskúšame movement. Hej, zatrub. Ako znáš, hej, za sniperku. Kámo, to teraz sa mi to seka. Čo ti no jasne seka, kámo. No teraz je tu čas. Teraz je tu čas. Frozen Shadow. Nie, on mnie zabije. Sente a energia no ar. To co było? Bez autoshotu. Ale ja by som chcel ako do Pixel Sniper, bo to fest dobrá, ona také No dobré. jasne, kámo. Bo to máš u mňa Frozen Shadow. Takže. Čo? Oj. Ja mám taktiku. Mhm. Cold. Dáme ešte jedno kolo, pôjdem teraz s Xeroxom. Počkajte. Potom pôjdeme na public. Veľký. 4v4? Publikini, teraz iný. Aj, pôjdeme 4v4. 4v4. Sorry, keď viete, že mi to laguje. Ja viem, že vy to vidíte. Ale mám predplatené na zem Wi-Fi, takže potom si musím prepnúť na druhé. Už to bude chill. Dobre. Ja som si zobral z Lugánu, kámo. Mixkov, kúkni. Nice. Úplne brovský. Kámo, jaký noskop som mu dal. Tak toto uvidíte na videu, chlapi. Ja som bol tu ďaleko a taký noskop. Tam oni normálne buffli tote. Tote, jak sa to volá? Knifey. Nie, tote. Noskopy. Oni normálne buffli. Tam kúkaj, kúpci. Myslíš, že ako horšie sa dávajú na skopy, alebo čo? Kámo, tak toto je normálne. Dobre, mám dneska, čo? Pomerálny takú, typek sa ma proste spýta, takú taktiku. keď poviem, že buffli,
A typek sa ma spýta, že či sa to zle dáva. Kámo. No, hajze. On je úplne mimo. On nevie, čo je chopped, čo je buffed, kámo, to je úplne... Tak toto už nie je No. možné. Čo to má? Kámo, tak ty si úplne Sigma. Kámo, To nie je možné. nejde, ja už- Hraj. Kámo, všade, kde ja som. Sam viny. Walking na tým. No, začnem to na vás najpí. Ja som mal umierane na hlavu a... A buď rád, že mám killy, kámo. No to dobre. Dobre, ja si nechám hrať sám. Na toto tu kolo, hej. A či to vyhráš? No dobre, nie. To mám. ja. Hej. No to dobre, to jak chceš, keď chceš. Ako na mňa. Kámo. Mňa nezabíjajte, hej. Mňa nezabíjajte, ako komu. Sorry, my aim is bad and I'm lagging my Wi-Fi. Co? Angličtina minus. Kámo. Nic. Dobre. Kámo, Frozen Shadow X Joj. neaguje. A možno ty máš počítač z roku, že 5 miliónky. Dobre, nebudem klamať. Minus 5 miliónky. Joj. Dig teraz dávam nové ono. Quick, kámo. Dig movement kráľ. Kámo. To je kľúč. Dobre, ideme na public. Dobre, chat. Ideme na public, teraz tam bude 3 a ideme sa vymeniť Wi-Fi. 3, Však tu poďte, ne? no, 3 späť. Ideme na public. No však ešte idete na public. Nič, Však- 4v4. Ale čo? Zase však ja som- mi to joinuje chat. Kámo. Ja že idem 4. Však 4v4 na publiky. A na publiky, myslíš? Jaké Jaj, to bude? jaj. Ale pomyslel, že... No, tak. Daily. No, Môžeš poslať. poce. Kámo, Ideme rozbírať. Ale však my vlastne nemôžeme ísť areny. Pôjdeme construction. Kamo, to si myslím, že 100% nám nenačíta za 4 razy. Že nie sú playery. Kamo, shoutout to my friends. Že natáčajú s nami videjko. Aj poviem to tu shoutout do Leo. Povedal Čo on mi, zrobil? sme boli vonku, povedal mi, že ho mám spomenúť vo videu, takže tu na. Vidíš? Zašli dôkam celé, kámo. Ja neviem rád, keď je zrušil. Môže. Ja nemám fest rád. Nemám to fest rád, fest. Kámo. Myslím, že sa mi zlepšil aim vo fujku, to teraz už dávam na hlavy, tak. Auto aim. A ty si tam mal aim assist. Ja som kúkal na video a ty si mal aim assist. Dobre, mal sme. Hej, manuál, ne? Ako manual aim. Co? Však ideme construction. Ale ideme, Toto toto. není. Oni tu nie je to plno Battlegroundy, no. Ako dobre, Nie. dobre. Dobre. Ale ja by som radšej Battlegrounds, to je tiež dobro. Však je. Keď rozhodnúte moje veci. Dobre mi to. Už som si vypol zvuky, lebo tam ich kamarátov dobre nebolo veľmi počuť. Hej, vole, hyper sniper. Ty vole. 50. Už som si vypol zvuky, lebo kamarátov nebolo počuť. Kamo, to úplne laguje, keď ja hrajem. To úplne laguje. Začnem kúkať na teba. Tak tento kiwi, však
Vraj nám bylo, tak to je jasné, kámo. Zapnem ja auto, no to môžeš spať. Zapni. Vypadá na mobilu. A či je to kolo, musím zapnúť auto, lebo nemám šancu vlastne. A keď prehráme, to na ďalšie kolo zapnem. Ty vole. Nie, lebo Frostbite X nás poťaha. Musíme pochopiť. Baráby. Ak chcete ďalšie takéto podobné videá, určite nezabudnite zanechať like, odber. Dobre, to ja berem asi Grand Launcher. Ja som back. Ale 3 berem. killy v jednom kole. Bro išiel po mlieko, ale vrátil sa naspäť. Zoberieme si jumpet. Zoberieme si jumpet. Einstein back. Aha. To Nie. je Iluška, typek, kamo. Tak vy ste úplne dostali. Tak ja som nevidel, kámo. Hej, že ja som myslel, že je mŕtvy, ale on je ešte živý. Ale tá Frostbite X sa proste healoval, keď typek bol pri ňemu. No. Je to tak. Prajte, teraz ideme skúšať auto. Opa. Tak No. Kámo, A to ty- ten kiwi. ale musel som zobrať Grand Launcher. To ten Kiwi, on je jasný autošut. Lebo ja nemám Kámo, on reálne s Bohom. On musel tomu taký autospam cheaty, kámo. Zerk. Dobrá. Zerk ťaha, kámo. Ten druhý rubričku. Ten kiwi. Ja mám 0 kiwi. Ja som V každej hre som taký, no. Cheater Rivals. Ťahať. No tak kde je Capek? A hneď prvý. Pozor, lebo ľudia idú bomby, lebo prehrali jedno kolo. Joj! Tretí. Ľudia, keď budete chcieť ešte s nami hrať, tak napíšte komentár. Nebojte sa, no vás pozvem aj do hovoru. Ako to ten kiwi, že to je Ty vole, skutočný zabijak. 11 kg, bro. Majú šancu špiňáci jedni. Napíšte nám určite, ako ďalšiu hru by sme si mohli zahrať, kámo, ale toto nie je možné. Čo? Ja mám reálne 0 kiwi, nebudem klamať. Lebo však to nejde. Aj nejde. No. And Backstain. Kámo, tak Xerox je úplne noob. A to nie je možno. Xerox musíte začať hrať ako fakt, lebo ja 11 kg. To je fakt akože retardácia. Čo? On mi už dal 50, tak to ja, ne, to ten Doakes. No nic. Doakes je úplne cheater. Ma ani nevidel, mi dal 50 už. A toto nemôžu. Nice. Toto nie je možné. Toto sme už určite prehrali. Koľko aké level? No jediný, tam 56 level. Dobrá, jeden. A toto sú jasné hekry, kámo. Áno. Toto nejde, to ten kiwi. To ten kiwi. Nie, Kiwi je ešte v pohode, ale Doakes, to ten ružový, Hej, že... to už je problém. To už je problém, no. To už je problém. Práve s auto-aimom sú úplne nudno. Nie, tam spamuje. Dobre? Ja som musel zobrať. Yes, kámo, to ten dole je, tak to... Lebo... Kiwi dostal 50. 150? Nice, kámo. Hej, že si zapol auto. Však je to hej. To musíme vyhrať. To je dobré, kámo. Proste nemôžeme... On je dole tam, hej, tu dole. Tu, hej. Dobre.
zabil. No, posledné kolo, poďte. Kladom byt, kámo. A poď sa už fakt, ale bomby. Ja to budem Chlopi, poď sa bomby. Dobre, Einstein. Head. Epsteinko dostal. Kámo, Dogs. takto nos. Ani úplný hacker, kámo. Ani chu... Hej, to je hacker, kamo. On ma zabil si stenu. A to som to nešiel. A on Kámo. každý vezme, kamo skin hlavne, kamo. Kámo, dal ti no-scope. No, mal 19 kg, ale vieš čo. Akože hej. Dobre. Kamo, on má diamond 1, aha. Dávajú Elko. Bych to A tak poďal. Dobre, ľudia. Ak sa vám toto video páčilo, dajte samozrejme like, odber a napíšte nám do komentáru, že by ste chceli part 2 a my sa s vami učíme. Čaute. Čaute. Čaute.